Dobre. Moment. Milí diváci, ja už medzi nami vítam Joachima Exita, primára kliniky Posledná štácia. Pán doktor, je to úžasné, videli sme sa naposledy pred 20 rokmi, ale na vás to vôbec nevidno. No ako to robíte, čo? Dobrý večer. Dobrý večer, áno. Dobrý večer, áno. Tak? Nuž no. Tak, ako to robím. No, pozrite tak. Sa, ja som sa oženil s krásnou modelkou, ktorá má sestru dvojčku. A ako ich rozoznávate? No tak, viete, keď sa vyspím so švagrinou, manželka mi dá facku. No, takže je žiarlivá trošku. Áno, trošku, áno. Aj minule mi našla nohavičky dámske v aute. Aha. Myslela si, že je to od nejakej našej sestričky z kliniky, ale ako všetci dobre viete, u nás na klinike sestričky nohavičky nenosia. No. A čo nového sa udialo na vašej klinike? Áno, tak v poslednom období som viedol jednu veľmi ťažkú operáciu. Áno, 7 hodín trvala tá operácia. Ale na konci tej operácie sme mohli pacientovi pogratulovať, že operáciu úspešne absolvoval. Áno, takže bol šťastný, hej? Áno, áno, aj keď nakoniec vysvetlo, že prišiel do nemocnice len umyť okná. A dopočul som sa, že na vašej klinike opäť ste začali liečiť aj psychické ochorenia. Áno, áno, áno. Máte nejaký prípad? Áno, jeden mladý muž, áno, bol u svojej milenky, keď sa zrazu vrátil manžel. Aha, takže on sa zlakol, áno, a z toho šoku mu preskočil. Ani nie. Nie. On ho zbadal, toho manžela, rýchlo vyskočil von oknom a držal sa len obločného ráma. Aha, takže z toho strachu z tej výšky. Ani nie. Nie, manžel ho zbadal, zobral kladivo, začal mu búchať kladivom po rukách. Á, jasné, už rozumiem, takže on zošalel od bolesti. Ani nie. Nie, nie, nie. Keďže sa nechcel pustiť, manžel zobral klince a začal mu ruky pribíjať k obločnému rámu. Ale no tak akože od tohto strašného utrpenia už teda musel zošalieť. Ani nie, ani nie. Zbláznil sa až vtedy, keď zistil, že visí meter nad chodníkom. A teda hlavne vaša gynekologická prax je veľmi známa. Máte nejaký zaujímavý prípad? Dopočul som sa aj o sťažnosti. Áno, tak je to. Gynekologické poradenské oddelenie však. Áno. Skontroloval som jedného novorodenca. Áno. A zistil som, že je nejaký chudý. Tak som sa pýtal, že čím ho krmíte, že materským mliekom. Tak som začal prehmatávať po prsie a hovorím, veď vy mlieko nemáte. A dotyčná hovorí, však ja som jeho teta. No dobre, tak prejdeme hádam na otázky od našich divákov. Áno, no, veľmi rád, veľmi rád. Neviem, či si spomínate, pán doktor, pred 20 rokmi som takto pozeral. No. Teraz pozerám takto. No nám ten čas beží, že? Áno. No, Ignác Zvedavý sa pýta, pán doktor, do karty ste mi napísali diagnózu ČHV. Čo to je? Čert hovie. Áno. Ďalšia otázka je od pani Fantomasovej. Aj ona to asi mala. Od pani Fantomasovej je tu otázka. Pán doktor, čo zastaví padanie vlasov? Plecia, prípadne až podlaha. Áno. Máme tu opäť bohužiaľ jednu sťažnosť od pani Blanky Zúfalej z obce Bláhová. Pán doktor, ja som minule prišla do vašej ordinácie, boli tam nejakí dvaja doktori, ktorí mi povedali, aby som sa vyzliekla, otočila a predklonila. Potom sa začali smiať a poslali ma preč, čo to máte za doktorov. Ospravedlňujem sa, to neboli doktori, to boli maliari. Áno. Túto otázku napísal inžinier Moritz Hüje. Pán doktor, moju manželku ráno prešiel valec a vraj leží na vašej poliklinike. Neviete, na ktorej izbe? Áno, je to izba číslo 3, 4 a 5. Ďalší pacient, ktorý bol nedávno u vás na vyšetrení. Pán doktor, volám sa Tkáčik. Moja manželka bola u vás na krvných testoch. Áno, no? Áno, spomínam si, Tkáčik, nepríjemné. Poplietli sa nám výsledky. Aj, aj. A pani Tkáčiková má buď AIDS, alebo Alzheimerovú chorobu. No a čo má teraz Tkáčik robiť? Tak ja by som mu poradil, nech ju vyvezie niekam za mesto. A keď nájde cestu späť, už by som s ňou nespal.
Áno. No tak ja prejdem k našim divákom, ktorí sú v sále. Áno, majú otázky. Tuto sa hlási, áno. Nech sa páči. Mladý muž, tak, nech sa páči. Pán doktor, prečo muži nedosahujú orgazmus súčasne so ženami? No, pretože pritom väčšinou nebývajú doma. Tu sa hlási, áno. Tu sa hlási, áno. Nech sa páči. Pán doktor, bol som u vás na krvných testoch. Ako to dopadlo, prosím vás? Prosím vás, vy musíte prestať s alkoholom. Vzorky sa vyparili skôr, ako sme stihli urobiť vaše testy. Ja už na záver teda, keďže je Silvester, tak možno takú pikantnejšiu otázku. Čo, pán doktor, máte rád sex do trojky? Čo? No tak nebránil by som sa. Áno, no tak šup, šup, domov, aby ste to stihli. Doktor Joachim Exitus!